som štatutár poľovného združenia SMK Boleráz 15. rok, čiže začínali sme spoluprácu s poľnohospodárskym družstvom hneď na samom začiatku, ešte tu bola konateľka Linda, ktorá vlastne sme začali spoluprácu, tá spolupráca dodneska pretrváva. Keď prišiel pán Hendrich, tak sme sa spoznali bližšie, ako dá sa povedať, kamarátsky spôsob, že to nie je nejaký taký len na úrovni nejakej, musíme sa stretnúť a hotovo, ale to kamarátske, pomáhame si, pomáha na poľnohospodárske družstvo, alebo teda agropodnik nám pomáha aj krmou, ktorú nám zabezpečí alebo dáva. My sa za to snažíme im pomáhať, že im ohlasujeme, kto, ako ich chodí po rolách, robí tam problémy, tak jeden druhému proste pomáhame, to je všetko. Je ich podnikanie je také, aké je, nám neškodí, tak čo my s tým máme viac nič. Tí, čo sú vlastne pán Henrich, budem citovať pána Henricha, s ním som tak najviac, takže je to vlastne kamarát, takže je to taký kamarátsky vzťah. Je to niečo, nie je to na báze nejakej úradnej moci, ale taký kamarátsky vzťah. Teraz po spoznaní pána Urlíka, tak takisto si myslím, že je to dosť, nie že kamarátsky, ale už taký bližší vzťah, už to nie je také, že už sme o sebe len počuli, že sa už teda trošičku. A je to vďaka zase ďalšiemu kamarádovi, ktorý robí pre nich právnika, je to pán Minarovič. A sme sa nagrali dokopy, je to ešte bližší vzťah, ako je. Čo sa týka podnikania, vidím to podľa seba, ja podnikám, som na trhu nejakých 20 rokov, takže človek vidí a nemajú to ľahké, nebudú to, jak ktoré máme my ľahké, takže jednoducho tá situácia je taká, aká je. Keby neboli seriózna firma, tak sú to není. Ja si myslím, že zákony to neumožní, takže tak je to neumožní každému druhému. To není nič proste zložité, predsa ministerstvo poľnohospodárstva im asi neumožnilo niečo, čo je nemôže umožniť. Tak jak to neumožní nám podnikať, že nemôžeme si robiť, čo chceme, že sú nejaké pravidlá hry, aj pre nich platí všetko to, čo ten zákon podnikajú, to tak musia dodržať ten zákon.